Čaute, vítajte pri vyhodnotení našej súťaže na Kuba Vyhraj z Rigid. Ceny, o ktoré hráme, sú tieto: Rigid Merch, na rade Rigid. A prvá cena, Rigid Flagshaft. Ideme žrebovať. Pôjdeme sa pozrieť za našimi kolegami, ktorí nám s tým pomôžu. No, prosím ťa vyžrebovať výhercu tretej ceny. Takže to je Benz T. To je Roland B. Karel P. Čau, Ramon. Vyžrebuješ nám výhercov druhej ceny? Čo by nie, dajte. Ďakujem. No počkať. Takže díváme sa a... Martina L. Počkať, dívam sa. A teraz... Románka. Ďakujem ti, Ramon. Adrián. Žrebuješ nám výhercu prvej ceny? To je Rigid súťaže? Tak žrebuj. Bude ako matrika. Takže výherca je Marián Z.